Ahoj, tu je Lenka z učímesaslovenčinu.sk. V dnešnom videorozhovore sa dozviete 3 zaujímavé tradície, ktoré sú typické pre sviatok svätej Lucie na Slovensku. Ak chcete lepšie pochopiť slovenskú kultúru a mentalitu, určite si tento videorozhovor pozrite až do konca. Ak sa pozriete do kalendára, tak je 13. decembra. Svoj sviatok oslavujú všetky Lucie. A práve so sviatkom svätej Lucie sa na Slovensku spájajú také veľmi 3 zaujímavé tradície. A aké sú to? Tak ako prvou tradíciou sa hovorili, že to bolo zhotovenie dreveného stolčeka, ktorý mal určite takú výsadu, že nesmel tam byť ani jeden klinec. Zhotovoval sa od Lucie do štedrého dňa, že každý deň pracovali na tom len sekerou. A na štedrý deň išli na tie krížne cesty a tam si na ten stôlček sadli a čakali, kedy tie strigy z dediny sa tam všetky poschádzajú. Áno, treba povedať, že tento stolček bol iba z dreva, nesmela tam byť žiadna iná surovina, iba drevo. A kto takto správne stolček vyrobil, tak presne na štedrý večer uvidel všetky strigy. Preto sa neraz na Slovensku hovorí, že vlastne od svätej Kataríny, od toho 25. novembra až do Vianoc máme vlastne magické obdobie na Slovensku, doslova a do písmena, lebo je tam množstvo mágie. Okrem teda zostrojovania dreveného stolčeka máme ešte aj jednu zaujímavú tradíciu, ktorá sa týka žien. Teraz, aká to bola tradícia? K tomuto videu je aj PDF materiál úplne zadarmo. Ak si chcete zlepšiť počúvanie s porozumením a naučiť sa nové slovíčka, tak si stiahnite toto PDF. Stačí jeden klik a máte ho vo svojej e-mailovej schránke. Ako ďalšou tradíciou bolo, že ženy a dievčatá sa obliekli do bieleho, na hlavu si uviazali bielú šatku a tvar si poprašili mukou. Do ruky si zobrali husácie krídlo a išli po príbytkoch. Keď prišli do niektorého domu, zobrali tým krídlom a vymetali všetky kúty s tým, že ako zbavovali domácnosti tých zlých duchov a choroby. Túto tradíciu si pamätám aj ja, lebo sama som ju zažila. Obliekli sme sa presne do bieleho, prehodili sme si iba biele plachty cez seba. Išla som spolu s kamarátkami popod okna k našim spolužiakom, kde sme im zaklopali na okno a sme ich tam akože strašili. A takou treťou zaujímavou tradíciou je čo? Slobodné dievčatá, lebo je 12 dní do štedrého dňa, si na listočky napísali mená chlapcov a dali si to pod vankúš. Každé ráno, keď sa zobudili, jeden listoček vytiahli, samozrejme nepozreli na to meno, aké tam bolo napísané, ale ho hodili do peca. Až na ten 12. deň, na štedrý deň, keď si vybrali posledný listoček, tak sa pozreli na to meno a vtedy si mysleli, že to bude ich asi nastávajúci napadník. Ktorý sa stane teda ich manželom. Áno. Ja som túto tradíciu nikdy neskúšala. Čo ty? Ale my sme si písali, dávali, ale sme neboli až takí zase disciplinovaní, že keď sme ten listok vybrali ráno spod toho vankúša, tak jedným okom sme akože zazreli, aké meno tam bolo a šupli sme ho do peca, ale už sme mali asi predpoklad, že jaký. Možno sa nám niekedy stalo, že sme ho aj vrátili a vybrali si ďalší papierik a ten vyhodili. A ak sa chcete zlepšovať v slovenčine krok za krokom, prihláste sa do môjho online klubu slovenčiny Jazykové fitko.
pretože iba cvičenie robí majstra.